Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pane, urob ma nástrojom svojho pokoja. Daj, aby som vnášal lásku, kde panuje nenávisť. Odpustenie, kde sa množia urážky. Jednotu, kde vládne nesvornosť. Daj, aby som prinášal pravdu tým, čo blúdia, vieru tým, čo pochybujú. Nádej tým, čo si zúfajú, svetlo tým, čo tápu v tmách, radosť tým, čo smútia. Pane, daj, aby som sa snažil skôr potešovať iných, než aby mňa potešovali, skôr chápať iných, než aby chápali mňa, skôr milovať iných, než aby mňa milovali. Pretože len keď dávame, nadobúdame. Len keď zabúdame na seba, nachádzame seba samých. Len keď odpúšťame, dostáva sa nám odpustenia. Len keď odumierame sebe, povstávame k večnému životu. Amen. Čo si robil? Tam sme s chlapcami okolo futbalu. Čo si prajete? Sme priatelia, chceme sa rozprávať s pátrami. Vy ste páter? Áno, som.
Zviazať ho. Koľko je pátrov? Dvaja. Priveďte toho druhého. O čo vám ide? Prečo ste zviazali pátrov? Kam ich beriete? Netrápte sa, sú nám potrební na istú akciu. Pre istotu ich zväzujeme. Koľký tu žijete? Piati. Dvaja, dva, tri a traja postulanti. Nech prídu postulanti. Nie, nie sú kňazmi. Nie, oni nie. Naložme ich do auta! Posluhovači imperiálci. Knižka, výstup!